Na úvodnej obrazovke si navolíme firmu, v ktorej chceme pracovať, modul. Máme možnosť zmeniť účtovný rok. Ďalej v ikonke ozubené koleso robíme nastavenie daného modulu. Ikonka pre inštruktážne video, ktoré teraz pozeráte, a ikona pre odhlásenie. Najdôležitejšie je menu, kde vo vstupoch sa nám zobrazí ponuka jednotlivých formulárov na zadávanie dokladov. Vo výstupoch sa zobrazí ponuka jednotlivých výstupných zostav vhodných pre tlač. V ponuke Vykonaj sa zobrazia jednotlivé dávkové spracovania a v číselníkoch máme ponuku na zadávanie číselníkov pre podvojné účtovníctvo.